Čaute ľudia, vítam vás u nového videa, som tu s kamarátom Oliverom, pozdrav. A.k.a. Dikobraz. Ja mám uložené ako Oliver Dikobraz. No dobre, ideme hrať Poison Candy, iba s takýmito. Bez candy. Takže ideme na to. Otoč sa. Ty nemôžeš zjesť tento. Môžeš si vybrať. Ja nemôžem zjesť Tento. Počkaj. Môžem? Môžem. Počkajte. Počkajte, hneď. Hneď sme späť. Čo hľadáš? Mobil. Kde si mi ho dal? Však. Aše, zvoním mi tu. Aše. Prezvoním ťa potom. No dobre, takže ideme. Začínam. Tento. Chilge. Dobre. Chilge. Dobre? Chilge. Dobre. Zle? Nie. Dobre. Dobre. Toho som sa tak bál. Ja tohto sa bojím. Zle? Ja teraz ide ochutnávať jak môj kamarát. Vypni si ten bol môj. Zase toto. On hovorí, že ten môj kamarát sa iba predvádzal, že to není také kyslé, takže teraz mu to ideme. Nie, ja si to dám pekne. Ale dva steky, že... Ale kamo, ten si to tam dal celé. No aj. Čo nejaké slzičky máš v očiach? Mňa štípe celá pera, ak máme s týmto ten kečup. Ukáž. A že kúpte. Ale kamo, to je jak soda stream. Fuj, to je nechutné. To je kyso, fuj. Takže ľudia, toto je na dnešné video všetko. Typni si, ktorý bol môj. Ešte si dívám, ktorý bol to. Tento. Nie, tento, preto som hovoril, že sa bojím, lebo som sa bál aj tohto, že je toto aj. OK, tak toto je na dnešný deň všetko, takže čaute. Kom.